Takže vy tvrdíte, že ste s otcom nikdy na žiadnom pozemku mince nezakopávali? Neviem o tom. Ani neviete o tom, že váš otec kúpil vzácne mince? Pochybujem o tom, že by môj otec mal peniaze na nejaké vzácne mince. Čiže ste 11. októbra niečo po polnoci neboli na pozemku Kalinky a nezakopávali ste tam s ním mince? Pokiaľ viem, tak v tú noc sme s otcom hrali doma karty na záhrade. 4-krát po sebe som ho porazil. To mi stačí. Služba. Môžete ísť. No, tak ako, povedal si im všetko? Neboj sa, otec, nič som nepovedal. V tú noc sme spolu hrali karty. To sa nie je pravda, toto. Ja sa odtiaľ to nikdy nedostanem. Vedím povedať, že si tie mince nezakopal. A pustia ťa. Všetci to tvrdia okrem teba. Keď to povieš, aj ty nemajú čo vyšetrovať. Chceli zmeniť svoju výpoveď!